Dnes privítame hosti, z trochy mesa, z trochy kosti. Možno prídu milé radi, každý z nich sa vyparádi. A možno by nám dali košom, ale to sa nedá, lebo je tu živé talk show. Na každý pád je tu milé rád. Príjemný dobrý večer. Neuvedomil som si, že text tejto pesničky vlastne už nebude celkom presne sedieť ani v prvom vydaní programu Müllerát, lebo tam je to množné číslo a tam je to o tom, že vlastne nemôžu odísť, lebo je to naživo, ale všetko je tak trošku ináč. Müllerát, vás vítam v programe Müllerát. Dobrý večer. Majstri Lasica a Satinský svojho času mali takú skvelú repliku, že nech sa prihlásia občania, myslím, to bolo vtedy u Sudru a Žinčicu, ktorí ešte neboli ministrami. Ja si myslím, že dnes by to mohli parafrázovať tým spôsobom, že nech sa prihlásia občania, neviem celkom presne u koho, ktorí ešte nemali svoju vlastnú talk show na Slovensku. No takže aj ja som sa tak nejako rozhodol. Bude to, ak pán Boh dá, alebo teda skôr v prípade v tejto televízie ten, kto to tu riadi, bude to fungovať každú stredu od 10. do 11. Bude tu vždy jeden hlavný hosť a hudobný hosť. Keď teraz prestrihneme, zistíme, že aj s hudobnými hosťami sme počítali. Ja som sa strašne tešil na to, že práve kontrastne bude pôsobiť skupinka Iné kafe, ktorú mám strašne rád a mám ju strašne rád aj napriek tomu, alebo možno práve preto, že pár minút pred vysielaním sa definitívne mládenci slobodne rozhodli, že nie sú ochotní hrať v programe, v ktorom bude účinkovať hosť, ktorého o pár sekúnd sem pozvem. Keď som sa toho hostia pýtal, že čo by mohlo skomplikovať jeho účasť v tomto programe, tak skonštatoval, že jedine smrť. Alebo hospitalizácia. A ja som si až o pár dní neskôr uvedomil, že to sa vlastne môže týkať aj mňa, nie len jeho. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že obidvaja žijeme. Mám dokonca ten pocit veľmi konkrétny, že sme v tomto okamihu relatívne dosť ďaleko vzdialení od rôznych zdravotníckych a zdravotných zariadení. No a ja v tomto okamihu konštatujem, že tým prvým hosťom je dnes doktor Vladimír Mečiar. Vítajte, pán doktor. Čo som sa napočúval o tom, že podáš si s ním ruku, nepodáš si s ním ruku, neskompromituješ sa tým, ale keďže som vychovaný človek, aspoň teda si to myslím, a dokonca mám aj pocit, že som slušný človek, aj keď mnohí iní to o mne zase si nemyslia, tak som sa rozhodol, že to tak spravím. Ako vidím na monitore, nikdy ma nenapadlo, pán doktor, že vy ste v porovnaní so mnou. No nevadí. Otázka priama a jednoznačná. Vysvetlite mi, prečo ste prijali pozvanie do môjho programu, keď v podstate roky rokúce sa o to mnohí usilujú, nepodarilo sa im to. Je to tým, že momentálne ste, ako niektorí hovoria, dole, takže každý ten bod na nejaké politické tričko je vhodný, alebo prečo? Nie, pán Müller, bolo to len kvôli vám a mal som tri také vážne dôvody. Prvý, vás nechcú do Markízy, mňa nechcú do Markízy. Druhý, hovoria, že veľa trčím, tak potom do mňa strieľajú a keď som sa pozrel na vás, vy vyčinevate ešte viacej, tak čo, keď sme to prinesli na neho a podarilo sa mi, ešte sme aj nezačali, vy ste prišli o vlasy. No a tretí, keď... To je zase pravda, áno. A tretí, keď zase stretávam ľudí, tak sa ma pýtajú, že ako to ide s nami. Ja vždy hovorím, po schodoch. Dokonca takýmto spôsobom, ja som vždy tvrdil, že po schodoch by v podstate mohla byť nová slovenská hymna, lebo nie je celkom jasné, ktorým smerom. No ale že... Zároveň v tomto momente si uvedomujem, že všetky kladné vety, ktoré dnes v tomto programe smerom na mňa, ku mne prenesiete, mi vlastne
dá sa povedať, generálne uškodia. Ako kde? Ako kde? No ja mám ten pocit, že tých vašich 30% si nikdy nenakloním na svoju stranu a tých 70%, ktorí sú tak nejak, tých možno aj stratím. To bolo to. Matematika už neplatí, že to všetko inak. Je to všetko inak. Po niektorí na to neprišli. A ináč, mimochodom, to s tou Markizou není pravda. Už vás chcú? No, nie, že už ma chcú. To nie je celkom tak. Ono to bolo tak, že oni ma tam chcú, oni ma tam akceptovali, ja som tam rád chodil, ale týkalo sa to toho jediného programu. Vy ste pozerali Slávika, že to viete? Či ste natoľko informovaní, že... Ale tak mňa pozvali už do Markízy potom, ak som sa ozval, že môžem ísť na čelo, ale neviem na čie. A tam by sa možno dalo vybrať, ale to sa dá vybrať zase aj niekde inde a najmä by som bol veľmi nerád, keby sme teraz atakovali Markízu. Bolo by to zbytočné. Nie, otázka číslo 2, keď už sme pri tých televíziách. Keď som navrhol, že ten prvý host moje talk show by mohol byť doktor Mečiar, tak prišiel taký malý šum, že no nič proti tomu samozrejme môže, ale hneď prvý, hovorím, na čo, v čom je nejaký problém? No totiž to hovorí sa o tom, že Luna je Mečiarová televízia. Takže priama otázka, priama odpoveď. Pán doktor, je toto vaša televízia? Nie, nie je to moja televízia a ani si nerobím nárok na žiadnu televíziu. Preto nemôžem použiť zaužívanú prax vo všetkých slovenských televíziách. Tam sa zídu, povedzme, Migáš... Tak nie Migáš, nie predseda vlády, tam sa zídu klony, potom to tam rozoberajú, ako bojujú so mnou, ja tam nie som, potom vyhrajú a idú domov a môžete aj niekde pokaziť. Dobre, ale pán doktor, zase ruku na srdce, Kubišová STV, hádam, teda bola vaša televízia? Či máte pocit, že nie? Tak celá nie, ale tie rozhovory s premiérom, áno, tie boli. Áno, no nie len tie, v poriadku. Takže, nech sa páči, príjmite miesto. Och, nečakane dlhé antre. Pôvodne som myslel, že poviem len pár informácií a zrazu bác, aký rozhovor sa z toho vyklul. Začneme prvou rubrikou. Tá sa volá veľmi banálne a jednoznačne. A dokonca aj banálna a jednoznačná je, lebo všetci sa snažia o intelektuálne otázky. Ja som si povedal, že na intelektuálne otázky už vlastne poznajú ľudia všetky odpovede od všetkých ľudí. Ale možno práve tie banálne treba skúsiť. Takže prvá rubrika je dotazník. Obľúbené jedlo? Všetko, čo sa nehýbe na tanieri. Už ste niekedy dietovali? Áno, dosť často. Je to kvôli zdravotnému stavu, alebo kvôli tomu, že chcete byť väčší fešák? Ani jedno, ani druhé, ale mám špatný režim dňa. Aha. To je taký ten systém, akože v priebehu dňa nejete a potom prídete domov a zožeriete chladničku a všetky. Chápem. Obľúbený nápoj? Mlieko. Hovorí sa o vás, že nepijete alkohol? Nie, ešte stále. A nepijete ho vôbec? Není ani také tie situácie zvláštne, že sa s niekým stretnete, opäť nemenujme a čo ja viem, celko tajne, istý si, že sa proste nič nemôže stať? Nie, ale sú z toho protokolárne trapasy. Keď prišla návšteva a dávali alkohol, tak keď bolo biele, tak mi dávali takú tekutinu bez bublín. A vymenili mi čašníka. A čašník, ktorý bol ten druhý, prišiel a doniesol a som si ochutal a zistil, že to borovička. Taký strach som dostal, že tú moju vodu dali tomu druhému, že som bol strašne šťastný, keď som videl, že ho trasí. A chcem sa spýtať, ten alkohol odmietate z akého dôvodu? Telo mi to nepríjma. Alebo máte strach, že by ste proste zmekli? A nie, že... bojím sa, že povie, čo si myslím. Aha, že poviete, čo si... ale za normálne okolnosti to hovoríte. Obľúbený všedný deň? Každý deň je pekný, keď je pekný. Obľúbená časť dňa? Noc a svitanie. Myslíte noc, ktorú normálne strávite spánkom? Samozrejme, že bdelé noci sú krajšie ako tie spánkové a svitanie je vôbec najkrajšia časť dňa. Obľúbený herec? Zo slovensky by som povedal, že Havero a Dušan Jamrich. Obľúbená herečka? Zo slovensky Kamila Magálová. Obľúbený herec zahraničný som sa chcel spýtať. Nemám žiaden vybraný typ. Gerard. Gerard Depardieu je skôr priateľský typ, ale uznávam ho ako umelca. Obľúbená speváčka? Naša operná speváčka číslo 1. Pani hviezda. Martinková. Náhodový hlas je veľmi príjemný, vydala 30 dečka, rád ich počúvam.
ale predsa len číslo 1 na slovenskom opernom nebi a vôbec na svetovom opernom nebi je ktorá? Slovenskom a svetovom zároveň? Áno. Koho myslíte teraz? Pani Beňačkovú? Nie, skúsme ešte hľadať. Z Bratislavy pochádza. Spívala v Emanuelickom zbore. Lucia Pop? Nie, Lucia Pop je, bola šarmantná dáma s vynikajúcim hlasom. A ešte jedna, volá sa Edita Gruberová. Edita Gruberová. Obľúbená kniha. Nemám vybrať obľúbené knihy, berem tak všetko, čo príde. Takže vkladné knižky to nie sú. Obľúbená osobnosť. Takisto nie do obľúbenej osobnosti. Obľúbený človek. Úctu mám ku kardinálovi Korecovi, ale tak, že by som niekoho považoval za svoj idol a ideál, to je ťažšie. Obľúbený človek? To som povedal. Či to bolo, to je odpoveď na túto otázku. Vyjane. Dobre, po človeku automaticky obľúbené zviera. Mám veľmi rád psov. Moje znamenie je lev. Dokonca aj v jednom prípade... To je dobré zviera, to zarevie a utečie. Dokonca aj v jednom prípade bol rozvodové konanie, kde sa manželka sťažovala, že manžel má požiadavky ako na psa. Chce, aby mu bola verná. Obľúbený odev. Jednoduché, ľahké oblečenie. Pracovné. No čo myslíte? Buď tepláky alebo monterky. Monterky? Normálne v tom sa pohybujete? Áno, dosť doma. Často. Neobľúbený odev. To je také, musí človek sať zošnurovaný, poobliekaný a dáva si pozor na všetko, aby sa nič nepokrčilo a nič nevyzeralo inak. To sú tie protokolárne záležitosti, keď musíte sedieť v smokingu, šerpa cez pás, noha cez nohu, kamená tvár. No ale teraz nemáte zase tak veľa tých protokolárnych povinností. Chvála Bohu, nie. Obľúbená činka. Činka. No, myslím, aká... Nie, oberúž normálna, láhnu, zvihnu, tam... takto tlačiť. Tak ešte v 97. som dvíhal 130, teraz už tak tú stovku len. Naraz? Naraz. Obľúbená cnosť. Teraz nemusí byť vaša, ako vo všeobecnosti. Vo všeobecnosti. Na svoju sa neviem rozpamätať, ale... Ale veľa ľudí na Slovensku to tak berie, že sa nevie rozpamätať na vašu cnosť. Vážim si ľudí úprimných. Úprimnosť. Úprimnosť. Obľúbená neresť. Čo by som povedal, aby som neklamal? Možno ísť ďalej, ľudia. Bože, boj, by som zaskočil doktora Mečiara. Poďme ďalej, áno. Obľúbené slovo. Daj pokoj. To sú tri. No, dve vlastne, daj pokoj. Daj pokoj, takže tri. Obľúbený bonmot? Nemám také obľúbené. Ako rád relaxujete, to znamená obľúbený relax? Pohyb v lese. Sám. No nie, teraz celé leto som tam bol celou partiou, sme robili drevo. Tak všetko, čo patrí ku tomu do hory a ako sa patrí, aby sa chlap v hore správal. Ako sa správate v hore, povedzte. Keď som sám... Je to podobné, ako si vás pamätáme? Nie. Keď som sám, tak chodím a vnímam všetko, čo sa robí okolo. No a keď sme väčšia partia, tak bereme sekery, píly, mlátime, rúbeme, robíme všetko, čo sa patrí. Obľúbené miesto. To myslím sú... to ako v, čo, v našej krajine, áno, v zahraničí. Áno, u nás všeobecne sú to hory všade, kde sú. Všade je krásny kút, aj keď všade sú iné. Existuje obrovské množstvo krásnych miest a keď sa vníma krása, všade je iná. Stačí úhol pohľadu zmeniť. Výborne. Skončila rubrika Dotazník. Ďakujem. No a v tomto okamihu tu máme prvýkrát správy a s nimi Marek Orel. Vítam vás pri sledovaní prvých news. Robert Fico nedávno vyhlásil, že jeho nový poradca Fedor Flašík, známy z volebnej kampane HZDS, dokáže premeniť vodu na Coca-Colu alebo Pepsi-Colu. V tejto súvislosti platí staré známe slovenské porekadlo Cola cole oči nevicole. Fico dúfa, že Flašíkové zázraky budú pokračovať a tak sa onedlho máme dočkať nového nápoja. Pôjde o Fico-colu alebo jednoduchšie Ficolu. Ficola vo Flašíku nás každopádne vyjde draho. Odborári sú v štrajkovej pohotovosti. Keďže naposledy nenakupovali, ale iba rozdávali lízatka, ich odborársky protest dostal názov Tesco Fiasko.
Podľa meteorológov sa ale pod neúspech odborárskych pochodov zrejme podpísalo škodlivé UV žiarenie. Odborárom preto na budúce odporúčame použiť opaľovací krém s ochranným Saktorom 3. Odborári, používajte ochranný Saktor 3. Uvedené číslo je približné tradičnému množstvu promile v krvi odborárov. Podľa predstaviteľa Miartanovej strany Demokratického stredu je Milan Čič pre staršiu generáciu človekom, ktorý jej umožnil prechod do nového obdobia. V lesoch okolo Košíc na Hubárov striehne čechračka podvinutá. Delegácia poslancov HZDS, vedená jeho podpredsedom Gustavom Krajčím, sa nedávno stretla v Belehrade s vojnovým zločincom juhoslovanským prezidentom Slobodanom Miloševičom. No to máte tak, keď sa stretnú tí, čo si myslia, že sú pupkom sveta, s tými, čo chcú urobiť dieru do sveta, spoločne urobia dieru do pupku. Rudolf Schuster bol komunista, katolík, len sa presne nevie, kam to vlastne chodil na spovede. Nevadí, hlavne, že teraz mu najviac chutí omšové víno, ktoré sa v jeho pohári čerí od vzdušných vírov helikoptéry, ktorá prezidenta sprevádza pri jeho pravidelných cestách vlakom do Košíc a späť, lebo je to lacnejšie. Českí komunisti si držia popularitu, slovenskí komunisti si držia fleky. Brazílskému prezidentovi ukradli auto. Dá sa ukradnúť aj vlak? Minister vnútra Pitner xtýkrát varoval s Kínou, čo si už František Mikloško začína brať osobne. Premiér Dzurinda sa začal bicyklovať ako otrhnutý z reťaze, následkom čoho mu vyskočila platnička. Horšie dopadol Schuster, ktorému z idúceho vlaku vyskočila dvojplatnička. Na teraz všetko. Takže to bol Marek Orel a jeho správy. Je tam sice napísané news, ale ja si myslím fakt, že na Slovensku po slovensky. Chcem sa vás pýtať na vašu reakciu, to by ma naozaj zaujímalo. Čo sa týka toho stretnutia s Miloševičom, vojnovým to zločincom. A aké vy máte na to vysvetlenie, pán doktor? Tak navštívili legitímneho prezidenta v legitímnom štáte, ktorý je podozrivý z toho, že je aj vojnový zločinec. A rozprávali o veciach, ktoré môžu pomôcť aj Srbom, aj nám a aj Európe. Ono totiž veľa vecí, ktoré sa robilo na silu, by sa bolo dalo urobiť dobrým slovom. A nemáte pocit, že možno by bolo lepšie si, čo vám dajme tomu, vybrať nejakého iného prezidenta v nejakom inom štáte, ktorý nie je podozrivý z toho, že je vojnový zločinec? Oni tam išli predsa pozrieť Slovákov, ktorí žijú vo Vojvodine. Boli sa pozrieť, ako to prebieha v Kosove a ako sa plnia tie zámery, ktoré tam boli. A boli pozerať na to, pretože tam naše firmy na to nekrvácajú, ako sa dostať cez Dunaj. A o tom, aby sa Dunaj uvoľnil, sa dá rokovať len s Miloševičom. V poriadku. Poprosím jingle. Aby som znovu nevyrobil faux pas, drahí priatelia, zabudol som vám predstaviť svojho klaviristu a dobrého priateľa, je ním Paľo Kvašaj. A prikročíme k ďalšej rubrike, ktorá sa volá Plné ústa. Pán doktor, sú situácie, dobre to vieme a dobre to poznáme, vy takisto určite, kedy už konečne na tých párty a na tých rôznych prezentáciách sa umožní občanom sa dostať k stolom a proste už sa konečne môžu realizovať v rámci svojej ambície aj perspektívy toho večera. Niektorí to len kvôli tomu chodia. No veď to som chcel povedať jednoznačne. A stane sa potom taká tá situácia, že proste človek má plné ústa a vtedy počuje zozadu, že prosím vás, mohli by ste odpovedať na nejakú otázku. Chcel by som to strašne rád s vami a teda samozrejme aj s inými hostiami, ktorí sem možno raz ešte po vás prídu. Chcel by som to vyskúšať. My sme mali obavu, že na to nepristúpite ani nie kvôli tomu, že by vám bolo, ja neviem, trápne z toho, ale mali sme také informácie, že mnohí predstavitelia slovenskí, vysokí, nesmú len tak konzumovať niečo. Vy ste takisto mali takého toho hygienika, ktorý chodil, konštatoval, zisťoval, že čo je v pohári a to je asi povinné, nie? Údajne to tak bolo, ale nikdy som to tak nevnímal a pri mne nikto nebol. Takže ste to neregistrovali? Nie, to maximálne, keď chodili, tak pozreli do kuchyne, či je pripálený olej, či nám nevaria z pokazeného mesa. A že či sa náhodou v hrnci nenachádza nejaký opozičný? Nie. To bývalo voľa, keďže sa brali vzorky zo stravy a tie sa ukladali na 48 hodín a čakalo sa. Keď ten predstaviteľ prežil, tak to vyhodil. Aha, super. Takže buďte taký dobrý, normálne prajem vám dobrú chuť. Možno by ste si ešte kľudne mohli dať, keby ste mali chuť. A chcem sa vás pýtať, aký bol váš dnešný deň? Ďakujem.
Ďakujem pekne. V tomto momente, keď už ste vlastne asi možno aj dopapali, tento džúsik je váš. Žiaľ, nemáme tam žiaden stolík. Ovšem, nekontroloval som ho, takže je to na vlastnú zodpovednosť. Poprosil by som možno našu krásnu asistentku, aby zobrala tieto chlebíky, lebo možno za chvíľu budeme pokračovať v jedení a to by bolo zbytočné. My, keď dopapáme, a to už sa stalo, by sme mohli kontinuálne prejsť na ďalšiu rubriku. A ďalšia rubrika sa volá Slovné hračky. To bol úžasný jingle. To by si zaslúžilo normálne potom. Jeden človek a celá kapela. No to je absolútne neuveriteľné. Takže ja by som si vám dovolil, ak sa mi to vôbec podarí, niečo prečítať a vás poprosím, aby ste v rýchlom tempe to zopakovali. Dobre. Môžeme, áno? Takže. Tak to ti tuto táto tatova teta tyká? Tak to ti tuto táto tatova teta tyká? Teraz vás poprosím, aby ste 4-krát po sebe rýchlo zopakovali. Dolár, libra, rubeľ. Dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel. Je Oliver olivrejovaný, alebo nie je Oliver olivrejovaný? Je Oliver olivrejovaný, alebo nie je Oliver olivrejovaný? To bolo prvé bezchybné. Áno. Oblemujeme mu to, či neoblemujeme mu to? Oblemujeme mu to, či neoblemujeme mu to? Ďalší dobrý bod. Podkopeme mi ten popokaté petl, alebo nepodkopeme mi ten popokaté petl? Podkopeme mi ten popokaté petl, alebo nepodkopeme mi ten popokaté petl. Prehodili ste, nevadí. Nevadí, je to v poriadku. A teraz k tomuto by ste možno mohli mať aj kladný vzťah. Zaželezilo si sa železo, alebo nezaželezilo si sa železo? Zaželezilo si sa železo, alebo nezaželezilo si sa železo. Je. Nič sa nedá robiť. Váš kladný vzťah VSŽ-ke sa jasne prejavil teraz. A my sme vlastne ukončili ďalšiu rubriku Slovné hračky. V tomto momente by som povedal, že a teraz prichádza hudobný hosť a tým pádom by sme sa mohli tíško pripraviť. Je pravda, že to mala byť punková kapela, ktorá hrala strašne nahlas? Áno. Za 15 sekúnd. Ó, takže nebude hrať kapela. Nezlakli ste sa? Nie. Nebude hrať kapela, ale ja si teraz dovolím uviesť niečo, čo som celý život túžil uvádzať. Tým systémom akože Ladies and Gentlemen. Takže dámy a páni, reklamný blok. Potrebujete rýchlo peniaze? Požičiame vám na akékoľvek účely, napríklad na kúpu auta, úpravy bytu, rekonštrukciu domu, nákup tovaru a na iné. Informujte sa vo všetkých pobočkách firmy SAS. Eurotel má skvelú ponuku. Panasonic GD30 len za 990 a aktiváciu programov Tempo len za 99 korún. Poponáhľajte sa. Nemusíme. Jo, no tak, že by sme sa nejak... Bože, kto teraz? Takže reklamný blok máme za sebou. Začneme džinglom. Budeme pokračovať potleskom. A veľmi spontánne nás čaká ďalšia rubrika, ktorá sa volá ABCDA. A ako Anna Naďová. Anna Naďová mala povesť železnej dámy a tejto povesti bola hodná. Raz som jej prikázal telefonovať na vojenský východný okruh, na generálny štáb, že potrebujem s nimi rozprávať. Potom, čo sa aj dlho nikto nehlásil,
mi nakoniec hovorí, že prihlásil sa tam voľaký ospalý dôstojník a neviem, kto to je. Reku, dôstojníci rozumejú len povelu. Tak zvihla telefón a hovorí, človeče, keď sa vám rozprávam, stojte v pozore. A ten sa postavil a kričal rozkaz. Tá správa, ktorá prebehla v svojho času médiami, keď ste sa údajne vyjadrili, že do 24 hodín vás môže zničiť, že toľko vie toho na vás, k tomu to sa vyjadríte nejak? To je ťažko. Nie, to som ja nehovoril, to bol Kňažkový rok. Aha, takže to ste nehovorili? Nie, to nebol môj. Ešte sa stretávate? Nemyslím s Kňažkom. Pani Naďovú som videl naposledy. Pani Naďovú som videl naposledy, keď ochádzala z úradu a potom asi 10 sekúnd na pohrebe Duckého. Neviem, kde je, ja neviem, čo robí. B ako box. To je sympatická záležitosť, pretože na strednom Slovensku sa vraví, že nie je chlap, čo buchne, ale ten, čo ľudí drží. Vy ste boxovali, že? Tak, trošku. Ako dlho? Len 2 roky. A tá štatistika tých vzájomných, a to, koľko to bolo zápasov? Tak, ja som vtedy v juniorskom veku a my sme mali obmedzené štarty. Vždycky to muselo byť u lekára, takže sme viacej trénovali a na tréningu, ako sme robili aktívne zápasy. Čas som bol v Lokomotíve Košice a čas v Rudej hviezde Bruntál. Žiadna reklama, pán doktor. Áno, pokračujeme ďalej. C ako Korza Opel. No tak máme dobré skúsenosti. Korzička bolo auto, ktoré patrilo k obľúbeným. Potom, keď som manželku prehovárala, aby ho predala, tak mi hovorila, že ona si to auto nedá, že je vynikajúce. A to ma vyslyšalo. Zhorela elektrika, potom už ti chcela, či nechcela, musela predať. Takže už ho nemáte vlastne. Nie, už nemám, už teraz je namiesto toho Golf. Jasné, to je ale škoda, lebo veď vy, keď ste vtedy odchádzali, ste hovorili, že jediné, čo sa zmenilo, je to, že namiesto Škodovky Korza a vlastne už ani tá Korza není. Nie, robíme veľkú chybu, lebo to predávajú cez bazár, namiesto toho, aby sa vždycky z toho urobilo tak, že kto dá viac. To je pravda. D ako dvojnásobný detko. Tak to mám neobyčajnú radosť, najmä zo svojej Kristínky, ktoré aj České noviny napísali, že ju počúvam viacej ako ústavných činiteľov. Ináč, ale to je dobrá cesta, pán doktor, lebo deti to vedia viac, ako my. Ale my sa máme s ňou obaja veľmi radi a aj ju poslúcham. E ako elektrapenzión. Ježišmária. Tak je to rodinný dom, ktorý slúžil kedysi aj ako penzión a ubytovanie ľudí. Mám s tým strašne veľa trampôt, pretože tým, že to zostalo všeobecnú publicitu, tak je tam každý deň taká procesia. Jedni chodia a hovoria, no chudák, takéto, veď by si bol zaslúžil aj lepšie. A druhý hovoria, potvora, nie mu to veľa. No ale mňa by zaujímala jedna vec. Zase prebehla informácia médiami, že proste nejaký odhad hovorí o 20 miliónoch. Je odhad súdneho znalca. Keby bol mal niekto záujem, tak sa do neho pozrie a nemusí sa trápiť vymýšľaním. No tak je to 20 miliónová cena, hodnota? Toľko ste za to dali? Prvý raz v živote... Ináč, toto je nekorektná otázka. Ináč, ako má to, sú tam tie peniaze nejakým spôsobom uplatené? Nie, nedal som za to 20 miliónov, je to podstatne menej, ale dneska by som to nedal ani za tých 20 miliónov. Prvý raz v živote niečo mám a som rád, že mám. Jasné. Dobre, to znamená, tá druhá taká informácia, ja som mal pocit, že v strede niekde bude pravda, hovorila o 5 miliónoch, tak možno je to nejakých 10 miliónov, ale v každom prípade chcem sa spýtať, vy ste asi nepochybne dostali nejaký úver, usudzujem od niekoho, ale chcel by som sa spýtať, akým spôsobom sa dá ten úver splatiť, keďže sa hovorí o tom, že v HZD sú relatívne nízke platy. Ako sa to dá? Tak vaša informácia je prestá, lebo niekoľko mesiacov nie sú žiadne. Ale... No tak o to viac. No tak to by ma zaujímalo, akým spôsobom sa to dá. Lebo vy, predpokladám, samozrejme nie ste nijak činný ako podnikateľ. Nie, ale budem. Nie je ďaleko doba, keď budem pekne zarábať. No tak o tom nám niečo povedzte, to je zaujímavé. Toto by ma fakt zaujímalo. Ako to máte vymyslené? Tak to mám tak všelijako pokombinované, že teda keď som si vedel poradiť pri riadení štátu, prečo by som si nevedel poradiť pri riadení firmy alebo firiem, a pomoci iným, tak na čo sa dá dneska slušne zarobiť? Lebo keď dáte niekomu veľký zisk, tak vždycky z toho niečo príde. No tak moment, ale tak vy ako vysoký politický predstaviteľ môžete byť takto činný? Potom tam nie je nejaký stred záujmov? Alebo je, takéto, keď je oficiálny činiteľ, vládny činiteľ, parlamentný činiteľ má stred záujmov. Keď nie je, a to je moja dnešná situácia, už nemá stred záujmov. To znamená, chcete povedať, že už nemáte ambíciu sa vrátiť na tie pôvodné posty? Ani kde by to mohol byť ten stred záujmov? Ani veľmi nie. Zopakujete to ešte? Ani veľmi nie. F
ako... Ja ešte jedna otázka. Je pravda, že ten celý váš elektrapenzión je osadený neprestrelnými sklami? Že všetky okná sú neprestrelné? Ja som mal pod sebou dole takého nevydareného suseda. A ten dáva... Strieľal do okien. Nie, strieľal do mňa. Z jeho okien ma filmovali, natáčali. Keď som tam mal porady, tak kamery pracovali. On dával rozhovory pre noviny. Bolo zverejnené jeho meno. Už tam nie je ten sused, ale bez môjho pričinenia. No. Takže... Takže tie okná nie sú také, ako ten pán hovoril. Takže nie sú neprestrelné. Teda nie sú, hej? Tak sú to okná, ktoré sú normálne, ale nie sú neprestrelné. Nie sú. Nie. F ako Fico. To by ma tak zaujímalo, akože, čo si myslíte? Počul som takú informáciu, že podľa všetkého sa s ním spojíte. Tak Fico vystupuje ako nová tvár v politike, tak ja dosť dobre neviem, ako to mám rozumieť, pretože je tam 10 rokov, takisto ako ja. Ale hádam, ide o takú tvár, čo ešte vždy nedorastá, tak potom je to trošku iné. Pokiaľ ide o Fica, je tu nový, s novým sa spája veľa očakávanie, želám, aby to vyšlo aj jemu, aj tým, čo od neho očakajú. A partner môže byť vždy, lebo v politike ani pán Boh nevie, ako to bude o rok. Takže nevylučujete? Nevylučujem. G ako golem. Tak z golem... Ja cítim proste určitú paralelu, no. Proste... S golemom je vždycky spojený šém, ako oživiť golema. A už aj to by sa dalo, ale ako potom zastaviť. No a toto by ma práve zaujímalo, pán doktor, že čo je vo vašom prípade ten šém? Tak hádam... Čo je to, čo z vás robí toho golema, ktorý ide? A čo to tak je? Hádam, v istom časovom období som sa dotýkal vecí, ktoré niektorí považujú za nedotknuteľné. Pokúsil som sa meniť nemeniteľné a takí ľudia majú strašne ťažký život. To ma poznamená, kým živý budem a možno ešte roky potom. A bude treba veľa času, aby sa zhodnotilo, čo bolo dobré a čo nebolo dobré, lebo teraz rozprávky a reality... Vrátim sa k tomu. Čo je vo vašom prípade ten shame? Čo je ten základný generálny motív, ktorý doktora Mečiara neustále vedie dopredu? To už je jedno teraz, či dopredu, dozadu, to neanalyzujeme, ale čo to je? Čo to je? Čo je tá hnacia síla? Tak ja by som povedal niečo jedno. Niečo som sa pustil, dá sa z toho vystúpiť. Nedá sa už z toho zosadnúť. No ale keď ste vtedy sa lúčili, tak to bolo o tom, že sa lúčite a potom zase dlho nič. Ja som to s najlepším presvedčením urobil s tým, že ozaj je koniec, pretože už to vyzeralo všetko tak, že to môže byť dobré, že však je tam sila, je tam rozhodnutie ľudí a všetko v poriadku, naplnené všetky znaky. Len potom to začalo byť zlé. A potom zasa tie tlaky, že teraz nesmieš a teraz ešte raz musíš, tak to bolo také zasa niečo, čo vás tlačí do trošku inej pozície. A tá hra okolo tých osobných osudov a osobných rozhodnutí je dosť zložitá. A nechcem to ako si propagovať. Dobre, zaujímalo by ma ešte, že čo by sa muselo stať vo vašom živote, aby ste si ten shame vybrali sám? Aby tu bol kľud. Nech sa prestanú prenasledovať ľudia, nech to začne ísť dopredu, ja sa strašne rád stiaľ. A vy nemáte pocit, že to, že tu nie je kľud, tak je v podstate čiastočne dosť výrazne aj vaša zásluha? Ale veď ja som už rok taký dobrý v týchto funkciách. No nemyslím teraz, ale to všetko, čo sa udialo, tak vlastne to sú len plody, ktoré momentálne všetci nejak tak spoločne žneme. A vidíte, tuto s tým nesúhlasím, pretože to, čo sa hovorí, čo bolo, a to, čo sa stalo v skutočnosti, sú dve rozdielne veci. Propaganda pracuje tak, že ohlupuje ľudí a zastiera im oči. A no ale to bola vaša propaganda takisto vtedy? Nie, ja som tam veľa propagandy nerobil. Tam, ak ste si všimali, tak išlo vždy niečo, čo som povedal. Potom sa to naplnilo a podobne. Takže to je trošičku zložitejšie a vôbec si to nemyslím, že terajší stav je dôsledkom toho, že sme boli a že sme robili to, čo sme robili. H ako hanba. To ja si myslím, že hanba je do nekonečna sa vyhovárať na mňa a zakrývať za ňu hlúposť a nemohúcnosť. A vy sa hanbíte kvôli nejakým veciam? Nie sú také veci, za ktoré by som sa musel hanbiť. Aj keď si to mnohí myslia, že by som sa mal. Ale ja si to just nemyslím. A keď sa hanbíte, sa červenáte? Nie, neviem, čo je to. Ibrahim Majga sa výborne červená. On bledne pri červenáte. Dobre, tak ako sa to u vás prejavuje? Ako tá, keď máte pocit hanby? Tak sa môže stať, že napríklad ublížim nevinné človeku, že má zlú informáciu alebo čo. Väčšinou sa snažím ospravedlniť i za tým človekom vysvetliť to, alebo nejakým iným spôsobom potichu to odčiniť, keď niečo zle urobím. Nemám radosť toho, keď sa mi niečo podarí zle urobiť, ale zase základný nejaký taký charakter zlomyselnosti, alebo čo si to nikdy vo mne nebolo. Ani túžba po pomste, ani po odplate, ani po zlomyselnosti. Vážne to myslíte? No vážne, také to bolo celú dobu. Je ako judr.
Chcem sa spýtať, že odkedy máte tento titul? Od roku 1991. Na Univerzite Komenského som robil skúšky, vtedy už keď som bol predsedom vlády. No a ak vám môžem skočiť do reči, v januári 90, ak sa nemýlim, ste sa stali ministrom vnútra. Áno. No a vtedy prebehli v tlači oficiálne vaše životopisy, pochopiteľne, ako to bývalo. A tam už ste boli JUDr. A ako je to možné? Prečo ste proti tomu nevystúpili? Úrad vlády... V českej politike na to padlo a odstrelilo samo seba x politikov. Úrad... A vy ste až vlastne o vyše roka neskôr sa k tomu dostali. Úrad, nie o pol roka. Úrad vlády Slovenskej republiky, vtedy, keď som 11. januára nastúpil do funkcie, vydal túto informáciu. V zápäte som ho napravil, dementoval a ak zoberete moju korešpondenciu, nikdy som to nikde neuvádzal, nepotrpel som si na to. Nakoniec titul JUDr je hrdý titul, pretože vystupoval raz právnik na súde a mu hovoria, tak chvíľočku zabudnite na svoj titul a hovorte pravdu a len pravdu. K ako Kováč junior. Tu mám len jednu otázku. Ja samozrejme som si istý, že teraz nepríde k tomu generálnemu rozuzleniu tých všetkých vecí, prípadne priznaniu. Ako túto ambíciu nemám. Túto ambíciu samozrejme nemám, ale napriek tomu si dovolím vám položiť otázku. Tak teda, aká je vaša účasť? Jeden nemenovaný človek, u ktorému sa dostaneme neskôr, tvrdí, že vy ste boli ideový otec tej myšlienky, že vy ste to vymysleli. To by ma naozaj teraz zaujímalo, že, lebo pred chvíľou sme hovorili o tej pravde, tak v rámci tej pravdy, pán doktor, ako to bolo? To hovoril Sviechota, predtým napísal generálnemu prokurátorovi, že keď bude takto vypovedať, takže dostane amnestiu. S tým pánom som sa stretol od roku 1994 dvakrát. Raz na schodoch nemocnice a raz v lietadle. Vrátim sa k tomu. Stojíte za tým únosom alebo nie? Vymysleli ste ho alebo nie? Keby som ho vymyslel, nebol by tak spackaný. Dobre, hovorilo sa o tom... Hovorilo sa o tom, že ste ho vymysleli, ale zrealizovali ho iní, ktorí ho údajne spackali. Mňa zaujíma, či sa teraz ste ochotní priznať k tomu, že či to je pravda. Samozrejme, že to nespravíte, ja viem, ale som zvedavý, čo budete hovoriť. Nie, pán Miller, je mi to veľmi ľúto. A už mi je to ľúto pre tú aferu, čo to bolo. Ani som to nevymyslel, ani nezorganizoval. Škoda. To si mám ako vysvetliť, to škoda. Už bolo toľko toho povedané, že keby som to bol býval urobil, tak mám pocit zadozučenia. Tak to je stále okolo toho kopa kriku, kopa propagandy. A nakoniec myslím, že Kováč mladší ukázal cestu všetkým, ktorí ste zahraničí stíhaní. Nech sa páči konzulárny odbor ministerstva zahraničných vecí. Okolo toho prípadu je veľa povedané, málo vyjasnené, myslím, že sa nikdy nevyjasním, pravda, ale poviem vám, tajemstvo ani Siska to neurobila. No to je revolučná informácia teda. To je revolučná informácia. No, teraz je tu M, ak dovolíte, názorná agitácia. M ako... Videli sme to, hej? Takže ak M ako... Nechcem to povedať, lebo viete, som to nepovedal, takže... Môžete povedať kľudne, že Mečiar klame. S touto tézou vyšiel v januári 93 Milan Kňažko, keď som mu vysvetlil, že je neschopný minister zahraničných vecí. Tak potom vystúpil veľmi revolučne, povedal, že používam lož ako pracovnú metódu. Potom vystúpil Nitra, že šéf mafia, ja to je jedna tá istá osoba na Slovensku. Dneska je Kňažko minister inej vlády. Tiež si to o ňom myslia, no ale žiadne ja klamujem. Žiadne mená, pán doktor, žiadne mená. No prečo, keď ja môžem byť taký autor výroku, ale určite, môžem byť citovaný. Ja ho citujem v originále, to bol jeho výrok pracovný. Samozrejme. 93. januári. No dobre, ale veď vyšla kopa publikácií, alebo teda kopa, no jednu konkrétnu som dostal, kde sú proste vaše výroky, ktoré si potom naozaj protirečia. Nebudem teraz konkrétny, priznám sa vám úprimne, že ja som vždycky tvrdil, že politika nie je hodná mňa. A stále si za tým stojím a priznám sa, že keď som sa teraz v tom tak trošku, ale naozaj zľahka vrtal, tak vám poviem, že proste to naozaj strašne špinavá vec. Ale o tom vy asi viete. A dokonca som také nechutenstvo k tomu chytil, že ak doteraz ruky preč, tak odteraz už definitívne. Takže hovorí sa dokonca, že vy ani nepotrebujete niekoho, kto by vám protirečil, lebo vy si protirečíte sám. (Súdňujem)
V roku 1990 pred voľbami vtedajšie koordinačné centrum, chcel som povedať koncentračné centrum VPN, vydalo taký materiál, ktorým citácie stavali jednu proti druhej, ale to je metóda, ktorá je veľmi ľahko použiteľná. Za tú dobu, čo spolu rozprávame, 3/4 hodiny by som vybral vaše slova v dve rôznych situáciách. Odmyslím si situáciu a slova budú znieť ako protiklad. Takže to je bežné u množstvo výrokov, ktoré som urobil, množstvo vystúpení, ktoré som urobil, jednoduché povyberať jednu, dve vety a postaviť ich proti sebe. Je to metóda diskreditačná, ktorá sa používala často, používa sa aj teraz. Čo je zaujímavé, že ja som dodneska sa ešte proti týmto veciam nikdy nebránil. Idú takto odíjať s tými, ktorí to šíria. R ako Rezeš Alexander. Nechcel by som byť v Rezešovej koži. No to mi vysvetlite prečo. V 96. roku prišiel za mnou s nálezom od lekárov a hovoril mi, že je veľmi ťažko chorý. A ozaj on zdravotný stav má mimoriadne vážny. A hovorí mi, že sa chce zdať členstva vo vláde, že mu lekári hovoria, že má ešte 2-3 mesiace života. Ja som túžil tak ho nejako ľudský pozbudiť, tak hovorí ku pár ministeri, nezdávajte sa. Keď vydržíte tie 2-3 mesiace vo vláde, máte štátny pohreb. Ak sa vzdáte, tak si vás nikto ani nevšimne. Aký máte k nemu vzťah? Ale takto ja Rezeša chápem ako konkrétneho človeka s chybami aj kladmi. Hovorí sa, že ste veľmi úzko s ním prepojení. Nie, ja som bol u Rezeša v súvislosti s finančnými aktivitami, podnikateľskými a tak, to je pravda? Nie, rád by som bol, ale nie som. Bol som u neho raz v živote doma na návšteve, ktorý bol ťažko chorý a bolo to pred voľbami. A navštívil som ho aj teraz, keď som bol na dovolenke v Španielsku, ale prijal ma len na terase domu, dovnútra som nevošiel. Dvojité V ako v wrestling. Kontaktný šport je dobrý a wrestling je šport práve, ktorý je taký silový, kde treba preukázať dostatočný fond fyzický aj dostatočný fond silový. Pozerám to veľmi rád. Keď skončí hodinová relácia, priznám sa, že som utiahaný, utlčený. A neevokuje to vo vás trošku tie legendárne pasienky, ktoré ste... Pasienky boli neopakovateľné niečím iným. Za prvé tam bola atmosféra, za druhé veľa vecí sa tam odskúšalo, ktoré sa potom nikdy nestali. Ale tam sa odskúšali na reakciách ľudí a zamotli. Dobre. X ako X-tý návrat. Tak teraz by ma zaujímalo, že do akej miery tomu veríte, že sa vrátite, do akej miery sa na to pripravujete a keď sa to celé stane, čo ešte chcete spraviť pre Slovensko? V 60. rokoch bola taká pesnička Za rok sa vrátim a mne sa to vždy po tom roku podarilo. Nebolo to vždy požehnaním pre mňa osobne a môžem povedať, že tie návraty ako svojimi nič nedoniesli, ale pracovne mi umožnili veľmi veľa. Pokiaľ ide o to, či ešte návrat, či nenávrat, pravdu povediac, teraz mám najmenej chuti do toho ešte raz sa vracať do politiky. Som niečo povinný odviesť svojim kolegom a spolupracovníkom. Ale to už ste niekoľkokrát hovorili, pán doktor, že sa nevrátite. Nie, v 91. som povedal, vrátim sa. Vrátil som sa. V 94. som mi slúbil, že sa vrátim a vrátil som sa. A teraz im nehovorím, že sa chcem vrátiť, ale Boh vie. Takže ešte jedna maličkosť taká, ktorá by ma zaujímala, a to sú tie voľby v 98. Lebo ja mám také informácie, že keď boli voľby v 94. a všetky tie predtým, tak vy ste proste z nadľudskom úsilí absolvovali 10 meetingov denne. A že keď prišiel ten 98. rok, takže zrazu ten akumulátor bol nejaký vybitý, alebo čo sa stalo? V 94. som mal dokonca rekord 18 meetingov za jeden deň. Gratulujem. Tam to bolo za tých 30 dní asi 360-370 stretnutí s ľuďmi. V 98. to bolo slabšie, už som ani ja nešiel na plný výkon. Nevyliečil som si telo, tak ako sa kazilo celý rok 98. Išiel som bez dovolenky 4 roky na maximálne vypätie. A okrem toho tam bol ešte jeden moment, že už na jar 98. bola postavená otázka, že už nechcem byť v politike. Kolegovia požiadali ešte tých voľbách pomôcť, čo som nakoniec súhlasil. A čakal som, že zabereme všetci. Bohužiaľ, to nasadenie bolo menšie a dám to dneska platí. A ako sa pozeráte s odstupom času, alebo ako ste vtedy vnímali také tie, odvážujem sa tvrdiť, relatívne absurdity, až možno nechutnosti, ako boli rôzne manekinky za 5 miliónov na pol dňa, ktoré otvárali nejaké... Toto by ma dosť zaujímalo. Áno, v skutočnosti sa stalo, že na jednom mojom stretnutí takéto dievčatá boli prítomné, ale boli na tom jednom a nikdy viacej. A s tými, čo ich tam pozvali, som si to potom vybavil. Nikdy som to nepotreboval a nepotrebujem. A aj teraz, keď chodím medzi ľuďmi, chodím sám. Jeden moderátor alebo moderátorka, úplne mi to stačí. To znamená, v podstate nehanbíte sa ani za to, čo za tie prezentácie,
za to, že v tejto krajine, kde pomaly naozaj x percent ľudí nemá čo do úst, tak niekto vyhodí peniaze na jednu síce relatívne peknú babu, ale úplne zbytočnú, ktorá príde otvoriť nejakú diaľnicu, ktorá vlastne ani celkom moc diaľnicou není. Pokiaľ ide o Šiferovú, ak na ňu narážate, tak Šiferová nie len pekná. No ja by som rád na ňu narážal. Ďakujem pekne. Tak, ja som ho držal aj na rukách, ale môžem povedať, že tá dieta je tam strašná. No isté. Ďakujem pekne, skončila ďalšia rubrika, v tomto prípade rubrika zvaná Abeceda. A my pokračujeme ďalej, sú na rade ďalšie správy a Marek Orel. Najmenej 135 psov sa v brazílskom meste Bauru stalo obeťou chybného diagnostikovania lepry. Kinológovia tvrdia, že najlepším vodiacím psom je pitbull, lebo živé prekážky neobchádza, ale likviduje. Už 5 rokov považovali vedci hormón leptín za optimálny prostriedok na chudnutie. Až teraz sa zistilo, že kým u myší zaberá, u ľudí nie. Jedinou možnosťou, ako zhodiť niekoľko kilov naraz, teda ostáva vyskočiť z okna. Medzi viac než 1000 britských lekárov sa uskutočnil prieskum, z ktorého mal výsť král televíznych lekárov. Najväčšie obľúbe sa teší Alan Alda v roli cynického doktora Pearsa v americkom kultovom seriáli MASH. Na druhom mieste sa ocitol George Clooney ako doktor Ross z pohotovosti. Keďže doktor Sova sa neumiestnil, rozhodli sa slovenskí tvorcovia natočiť nový seriál z lekárskeho prostredia. Pôjde o spracovanie brutálneho kriminálneho bestselleru z urologickej kliniky Mechuriko Šurik. Mosadné závažie, ktoré 68-ročná domáca pani Tomasová z mesta Kerdigem pravidelne pri sobotnom upratovaní leštila 23 rokov, bolo v skutočnosti nevybuchnutou delostreleckou mínou. Pani Tomasová zvykla vravievať, že ju len tak hocičo nerozhádže. Nemenovaný svedok Jehovov v médiách obehoval rodičov, ktorí nedovolia podať svojmu dieťaťu transfúziu nasledujúcimi slovami. Chcú pre dieťa len to najlepšie, i keď to niekedy môže znamenať bolesť. Slonica Motala, ktorá pred 3 mesiacmi v Barme stúpila na mínu, je pod stálym dohľadom lekárov veselá a hravá. Súrodenci Urichovci majú spolu 105 rokov. Na Slovensku stúpa dopyt po uhlí. George Michael si nevedel vybrať, či by sa radšej vyspal s Tomom Cruiseom alebo s jeho manželkou Nicole Kidman. Rudolf Schuster si z ústavných sudcov teda vedel vybrať. Vodcu permanentnej kubanskej revolúcie Fidela Castra stvárni možno vo svojom najbližšom filme svetoznámy americký herec Robert De Niro. Vodcu permanentnej hystérie Vladimíra Mečiara asi stvárni Gérard Depardieu, ktorý sa na túto životnú roru predpriplavil filmom Asterix a Obelix. Na teraz všetko. To bol Marek Orel a jeho správy. My by sme prikročili k ďalšej rubrike, ak dovolíte. Nie len v týchto newsach, ale aj v iných sa denne stretávame s informáciami, ktoré nám vyrážajú dých. To znamená, chcel by som zistiť, ako ste na to pripravení. Takže, ak dovolíte, tento mikrofón by som vás poprosil, aby ste si dali blízko k ústam. A normálne sa nadýchnete, ja poprosím o časomieru. A zistíme, že koľko, aké sú tie pajšle. Je to v poriadku? Dobre, keď bude zle, padám tak. Dobre, dobre, ale ja vás nezachytím. Takže pozor, pripravíme sa. 3, 4. Koľko ľudí si teraz praje, aby sa už nikdy nenadýchal? Sa mi totižto strašne páči v rámci talk show, lebo v talk show sa stále rozpráva, alebo spieva, alebo hrá, alebo niečo, ale úplne ticho tam nie je nikdy. Pozerám na monitor, preto sa dívam dole. Keď sme to skúšali, tak režisér tvrdil, že vydržíte 4 minúty, takže ja som... Koniec! Gratulujem, nech sa páči.
poprosím tabulku, ale vlastne tabulku ani nemusíme ukazovať, lebo to teraz tak nie je podstatné. Ale zase na druhej strane určite doktora Mečiara poteší, že je prvý. Je pravda, že ešte nikto iný nesúťažil. A ideme hneď na ďalšiu rubriku a tá ďalšia rubrika sa volá Fotky. Neviem ako vy, ale ja napriek tomu, že už mám pocit, že som po puberte a mám 38 rokov, tak vždy ma fascinujú tie situácie, keď sa stretnem s nejakými známymi a ukazujeme si fotografie v rôznych dokladoch a smejeme sa na nich. Takže to je vlastne obsahom tejto rubriky. Ja by som poprosil fotky a stručný komentár z vašej strany, keď budete taký, no tak ale... Tak to ešte som naberal kondíciu. No tak ale, toto ma zaujíma. To je ktoré obdobie? 1963. Vtedy som mal až 2 roky. Áno, ideme ďalej. Toto nie je fotografia, áno, ale je to súčasná podoba. To je s manželkou na svadbe. Áno, ďalej môžeme pokračovať. Podporučík Mečiar u pohraničnej stráže. Podporučík? Ja som skončil len ako čatár, ale je zase pravda, nikdy som nebol predseda vlády. Pokračujeme ďalej, verím, že ani nebudem. Pokračujeme ďalej, no. Tu je moja špecialita, roztlačanie trabantu ramenom a keď naskočí rýchlosť, tak potom za ním dobiehať a nasadnúť rýchlo von. Raz sa mi to nepodarilo. Ale to už dneska s tou Audinou nerobíte. Nie, s tou by to už nešlo. Môžeme ísť ďalej. To je rodina, bratia. Už žijeme len traja. Pokračujeme. Ani jedna zo žiadnych dokladov tam nie je. Som hovoril o dokladoch. Aké doklady? No čo som vám hovoril, že nejaký starý občaniak, či nemáte, alebo také niečo. Nemám, to sa musí vrátiť predsa. Nevadí, poď. No ja som to nikdy nevrátil. Pas som nikdy nemal. V poriadku. Dobre, takže tým pádom máme za sebou ďalšiu rubriku, ktorá sa volá Fotky. A pokračujeme ďalej. Pán doktor, poprosil by som vás, keďže ste známi tým, že ste športovec, také jednej akčnej rubrike, a to sú šípky. Hej? To som v živote nehádzal. No práve to je to, že aspoň v tomto by bolo dobré vás nejako zdiskreditovať, keď už to všetko ostatné sa ťažko darí. Hádže sa odtiaľto, verím, že to je nastavené a máte k dispozícii 3 pokusy, nech sa páči. Pomýliť sa môžem koľko razy. No, pomýliť sa, no, čak, koľkokrát ste sa už pomýlili? Veľa razy. No to skúšme to. 3, nevadí. Ejha, nenaskakujú nám čísla. Nenaskakujú nám čísla, ale tá posledná je jednotka. Ja som rád, že som trafil. A ja garantujem, že my to dáme technicky do poriadku, aby sme vedeli, koľko ste nahádzali. A znovu sa dostaneme potom do nejakej celkovej kompletnej tabulky. Teraz prichádza ten moment, s ktorým asi málo kto počítal. To je také, ako povedal by som... Rozhodli sme sa, že každý host by sa mal nejakým spôsobom nám tu raz a navždy zväčšniť. Ja si myslím, že bolo by šťastné, keby ste boli ochotní otlačiť palec do tohto nášho zariadenia. Vy síce tvrdíte, že nikdy sa nikam nenecháte predviesť a tak, takže toto ste asi ešte nerobili a na policii asi nebudete. Chcem vaše slovo, že to nerobíte pre Pitnera. Nie, určite nie. Určite nie. Pravý palec... Výborne. Keby tu bolo pero, ktoré je, tak by som vás poprosil aj o podpis k tomu. Lebo priznanie poľahčujúca okolnosť, ale istý trest. No a v tomto momente mám taký pocit, že je nevyhnutné, aby sme si zaspievali spolu. Lebo to už predpokladám naozaj, mi naozaj nikdy v živote nikto neodpustí. No a ktorá iná by to mala byť? Ako tá rozlúčková. Áno. Takže... S Pánem Bohem idem od vás. S Pánem Bohem idte od nás. Neublížil som. Neublížil som žiadnemu z vás. Neublížil.
jste neublížil jste žádnému z nás. To má aj pokračovanie. Tam je. To je tam nenapísané. Ni mladému, ni starému. Ni starému, ani Millerovi. No ja som práve myslel, že to je na Kováčovi. Neublížil som, neublížil som ja žiadnemu. Neublížil ste. Fakt? Neublížil ste. Otcu materi. Z vás žiadnemu. Dámy a páni, takto veselo. Končí prvý Millerát. Hosťom bol dnes doktor Vladimír Mečiar. Dovidenia. A my sa s vami lúčime a veríme, že ešte niekedy sa možno aj stretneme.